Takže je pamätané aj na tieto väzby a na tieto prepojenia. Takže v tej prvej línii samozrejme sa vybuduje tento most, je na ňom peší chodník, bude môcť byť prepojené aj pre pešiu v tom najkračšom možnom spojení do mesta, aj pre peších, aj pre cyklistov. Ja mám niekoľko otázok na pána inžiniera Chodoňa, zástupcu investora, lebo ten je dneska rozhodujúci pri tom, keď sa majú míňať peniaze. Pán námestník, chcem sa vás opýtať, či máte záujem zrealizovať to zrýchlenie železničnej dopravy na Slovensku? Lebo presvedčený som, že väčšina ľudí, ako tu je, tiež s tým súhlasí a chce to podporiť. Ale chcem sa zároveň opýtať, či sa vám zdá, že 16 miliónov eur na 18,5 km je primeraná cena. 600 miliónov eur. Ideme postupne a bude pekný otázok. Áno, mám 5 otázok, takže môžem. Budem rovno odpovedať. Samozrejme, že zaujímavé, ja som tu presne deklaroval, že máme pripravené už projekty od Liptovského Mikuláša až po Košice, len otázka výšky finančných zdrojov, otázka toho, jak vyjde tá štúdia realizovateľnosti, to je jedna. A dva, ceny, o ktorých hovoríme, sú ceny projektov. My samozrejme sme subjekt, ktorý podlieha zákonu o verejnom obstarávaní a zatiaľ máme vždy takú úspešnosť zhruba, že cenu, s ktorou ideme do súťaže, tak zhruba tých 30, 25%, 30% tie veľké firmy, ktoré do tejto súťaže idú, nám ponúkajú nižšie ceny. Čiže zbytočne vám teraz budem hovoriť o nejakých cenách, ceny vygenerujú trh, takže ťažko predčasne hovoriť. Toto sú rozpočtové náklady v rôznych cenových úrovniach v roku 2011-2010 a samozrejme ešte otázka veľkosť cen, neprimeranosť, porovnávajú nás so zahraničím, že v zahraničí stávajú lacnejšie. Áno, možno je to tak, ale treba si pozrieť to, čo sme tu predstavovali. My predsi budeme investovať do vášho mesta, most, budeme investovať do výstavby autobusovej stanice. Čiže keď to potom narátame na 1 kilometr našej železničnej infraštruktúry, tak to vyzerá hrozivo. My na každej obci, bohužiaľ tento štát má také zákony, aké má. To znamená, že takáto líniová stavba podľa nášho názoru, aj teraz sa robí nový zákon, stavebný zákon, sme presadzovali, aby líniová investícia, aby na takúto významnú investíciu vydalo ministerstvo dopravy a výstavby a verejných prác stavebné povolenie. Vy sám dobre viete, že u nás každá obec dáva stavebné povolenie. Čiže prebehne nejaký traktor a obec si povie, že tam chce nadjazd. Inak sa nepohne, keď nedávam ani územné rozhodnutie, po prípade vám dá územné rozhodnutie, nedávam stavebné povolenie. A my sme nutení postaviť nadjazd. Potom postavíme nadjazd a máme problém, lebo obec zistí, že nemá peniaze na to, aby si ten nadjazd zobrala vôbec do majetku. Áno, máme drahé ceny, ale vyplýva to nie z toho, že máme predražené tendre, ak sa to píše častokrát v novinách, ale z tohto objektívneho hľadiska. Čiže nerad by som teraz hovoril o konkrétnych číslach. Ďakujem, druhá otázka. Áno, ďalšia otázka je, že v podstate sa chcem opýtať zásadnú vec, či železnice sú ochotné riešiť chyby, ktoré vznikli v urbanizme mesta v minulosti, pri dnes výstavbou novej stanice. Uvediem, v čom vznikli tie základné chyby. Sídlisko Podbreziny, ktoré je na východnom konci mesta, malo pôvodne podľa môjho názoru a logického stať tam, kde hovoríme o dnešnom južnom meste. To dnešné južné mesto nikto nevie, kedy tam bude, aké veľké bude a kto tam bude bývať, keď neustále klesá počet obyvateľov v našom meste, aj keď mierne, ale klesá. Nepribúda nejakou nápadných pracovných príležitostí, takže si neviem predstaviť, že by tam vznikla nejaká super potreba bývania na tejto časti. Pokiaľ dojde k prekladke železnice, tak bude veľmi atraktívne územie na sever od súčasnej železnice. Takže základná chyba, ktorá vznikla v tých 60. 70. rokoch, keď sa rozhodlo o tom, že nebudú previesňovať hlboké zostalo tam, kde je rómska osada a Podbreziny sa postavili na východnom okraji. Dnes ten problém
chceme preriešiť nejakým mostom, ktorý preťahne do stredu mesta. Chcem sa vás opýtať, či by nebolo vhodnejšie, tak ako je v projekte nakreslené, komunikácia medzi okružnou križovatkou Močiare a ukončením odľahčovacej komunikácie na križovatke pri moste v Závažnej Porube pred firmou Svedwood, riešiť pokračovanie tej cesty smerom na východ od Svedwoodu a tam prejazd cez cestu na druhú stranu a pokračovanie rovnako od Močiarov smerom na západ na 18. smerom ku Palické. Zároveň mesto už schválilo svoje finančné prostriedky na to, aby mohlo spracovať projektovú dokumentáciu na zhruba 500 metrovú cesty, ktorý si myslím, že by nahradil most, o ktorom dneska hovoríme, v kombinácii s tými prepojmi, o ktorých som hovoril. O tom predĺžení tej cesty, áno. Takže skončili si otázku. Áno, zásadná vec je, že či železnice sú ochotné riešiť na svojom chrbte problémy, ktoré si mesto urobilo v 60. 70. rokoch, a či sa neobávate, že vám to neprejde cez Európsku úniu a cez kritický pohľad eurokomisára. Ďakujem. Na prvú časť otázky, že či železnice majú riešiť alebo môžu riešiť chyby v územnom plánovaní miest, poviem jednoznačne, že nie. Železnice majú svojich problémov množstvo a ak si pozriete rozvesnené železnice, tak po okresu Slivník sme odhade. A je logické, že našou prioritnou úlohou železníc Slovenskej republiky je vystavať infraštruktúru pre nákladné vlaky, osobné vlaky. To je naša priorita a to je naše poslanie. Po druhé, otázka, teda odpoveď. Železnice Slovenskej republiky ako každý iný investor môžu realizovať stavbu iba v súlade so zákonnými normami, ktoré v tomto štáte platia, to znamená na základe platného územného rozhodnutia, ktoré má mesto vyčlenené. Pokiaľ nám to územné rozhodnutie je vydané, pokračujeme v stavebnom povolení a stavbu realizujeme v takom rozsahu, ako nám je schválená Ministerstvom dopravy, výstavby a verejných prác. Ja som aj povedal, že my už tieto dokumentácie schválené máme. Samozrejme, že sa neobávame nejakých škrtov cez Európsku komisiu, pretože som takisto tu povedal, momentálne sa robí štúdia realizovateľnosti, ktoré my tu prezentujeme teda tú variantu, ktorú máme vyprojektovanú. Ale tá štúdia realizovateľnosti má viacero variant. Od nulovej varianty, že nepostavíme nič, lebo aj to sa môže stať, že nepostavíme nič. Európa nám povie, že nám tie peniaze na tento projekt nedá, lebo je nefinancovateľný. Tak možno, že sa potešia v Košiciach, možno, že sa potešia v Poprade, pretože budeme pokračovať Poprad Krompachy, Krompachy Kysa, alebo Kysa Košice. Ja som tu naznačil, že teda máme tieto 4 stavby v podstate rozprojektované. Priznám sa, že ja keď som aj čítal tú petíciu, tak som nerozumel stále tomuto okolo toho mosta. Všade by boli veľmi radi, že tam sprístupníme, tak ako tu aj odznelo, že občanov, ktorí bývajú na druhej strane rieky Váhu, sprístupníme bližšie jednak stanicu, jednak autobusovú stanicu, že sprístupníme za peniaze železníc, prosím pekne, sprístupníme občanom blízko do toho Teska, čo to tam je a neviem, čo to tam ešte, aký McDonald's, či čo to tam je, hej. Čiže my za vlastné peniaze, teda, ktoré dostaneme z eurofondov, kde by sme mohli investovať do záostvarejších staníc, ideme investovať do tohto mesta, toto mesto alebo časť týchto občanov tohto mesta je zásadne proti tomu. Ja chcem povedať poslednú vetu v tejto záležitosti. Samozrejme, že Európska komisia milé radi privítá nespokojnosť občanov, tak ako to bolo v iných veciach, a príde s tým, že vážené Slovensko, vy ste tu není demokratická krajina, pretože 1600 občanov mesta sa postavilo proti mostu a vy ste ho napriek tomu postavili. A ja sa pýtam, kde sú ostatní obyvateľia tohto mesta? My tú autobusovú stanicu niekde musíme napojiť. To znamená, keď ju napojíme do ulice A, sú všetci nespokojní. Ulici A. Keď ju napojíme do ulici B, tak tu budeme mať
petíciu nie 1600, možno 2000 občanov, ktorí nebudú spokojní. Treba si uvedomiť, že každá investícia prináša so sebou v prvom rade negatíva, keď sa stavia. Predpokladám, že keď sa stával Ivano barák alebo váš dom, keď sa stával, tak vaši susedia neboli dvakrát nadšení. Pretože tam bol hrub, prach, vibrácie. To isté bude aj tu, keď budeme toto stavať. Ale dielo, keď bude postavené, tak som presvedčený o tom, že splní svoju funkciu a možno budete na to nakoniec aj pyšní. Ďakujem pekne. Tretia otázka, pán poslanec. Máte ešte otázky, pán poslanec? Budem mať neskôr. Nech sa páči, tretia. Dve ste mali, povedzte, že bude 5, tak tretia otázka. Ešte jednu ako praktickú, či si myslíte, že vypustením jedného stavebného objektu bude bola ohrozená kolaudácia stavby a či nám to ohrozilo realizáciu stavby. Naše informácie, alebo moje informácie sú také, že vypustením jedného stavebného objektu by sa nič nezmenilo, územné rozhodnutie nestratí platnosti, môžete to realizovať a vyhnite sa problémom, ktoré vás zrejme v prípade realizácie mostu čakajú, lebo ľudia si nenechajú brnkať po nose dlho. Ďakujem. Nech sa páči. Prosím, každý má právo na názor. Odpoviem jednoducho. Vypustenie ktoréhokoľvek stavebného a prevádzkového súberu, pokiaľ nesúvisí s bezpečnosťou železničnej dopravy, je možné, samozrejme. Ale otázka znie, ako sa na nás budú dívať tie generácie ostatné, že sme premerali takú možnosť, že máme prostriedky z eurofondov, postaviť vo vašom meste most za 4 milióny a keď ho nepostavíme dneska, tak som presvedčený, že mesto bude stávať za 10-15 rokov, nie za 4 milióny, možno za 8 a za vlastné. Ďakujem. Máte ešte pán poslanec otázky? No, máte teraz slovo. Máte 5? Ste povedali 300 zatiaľ položili, tak ešte máte 2. Nech sa páči, pán Brvík, áno? To je Brvík. Nech sa páči. Raz, dva. Viete čo, mne sa to zdá, ako keby sme tu v meste boli takí úzkoprsí. Hej? Jasné nám je, že tá železničná stanica, ktorá je teraz, nemôže byť. Pýtame sa mi ľudí na ulici Potatranského, či mu to nevadí, že mu tam chodí ten vlak za záhradami. My, čo sme starší, pamätáme, keď bolo nútený vykolajenie vlaku. Keď nemohol ubrzdiť, tak bolo násilne a tie plechy lietali tam do záhrady, že to bolo naozaj nebezpečné. Čiže všetci sa zhodneme v tom, že potrebujeme novú stanicu. Chceme byť okno do Európy, chceme prilákať turistov, tak naozaj nech tá stanica vyzerá. To je za prvé, za druhé. Veď si pozrite, to je... Áno, otázka. Prosím vás, hovorí pán Brvík. Áno, otázka. To bola nastolená pôvodne taká atmosféra, že budeme dávať otázky, odpovede. Ja dám otázku. Pán Cibák začal komentár bez otázky, takže prepáčte, nech sa páči. Otázku dám. Ja som Vrlík a takisto bývam na Vrlíkovej ulici. Takže tiež sa ma bytostne dotýka, povedala pani, ktorá tiež býva vedľa v bytovke, či tam budú chodiť auta alebo nie. Takže takisto. Ja vám voľačo poviem ohľadom verejného záujmu. Ja som prišiel z okoličného, nám kvôli 5 metrám zvalili dom. A nič sme nemohli povedať, lebo tam bola zákruta a tam sa zabíjali ľudia na tej zákrute. A my sa tu ideme škriepiť o nejaké veci. Moja otázka je, a to všetci dobre viete, a tu teraz kladiem, ohľadom parkovacích miest. Vieme, ako vyzerá parkovanie na terajšej železničnej stanice. Že niekto príde, skočí do vlaku, auto si nemá kde odstaviť. Ja som nejak nepočul, či budú nejak aj parkovacie miesta, a ak budú tam v budúcnosti parkovacie miesta na tej stanici, čiže bude tam chodiť viac aut.
A teraz sa pýtam, ideme tlačiť dopravu cez 2 ulice, alebo budeme tlačiť dopravu cez 3 a odľahčíme to mesto a ako ne. Jednoznačne som za to, aby sa odľahčila doprava a ten most tam je naozaj potrebný. Lebo ak sa to bude tlačiť cez našu ulicu, tak zase budeme my nespokojní na Vrlíkovej. Ak sa to bude tlačiť na Klopotovského, zase budú oni. Čiže hľadajme také riešenie a naozaj sa zdá 3 prístupy lepšie ako 2, alebo len 1. Tak sa pýtam ohľadom tých parkovacích miest na stanici. Tak odpoveď na to je veľmi jednoduchá, pretože tu vidíte situáciu tej stanice železničnej. A no, pardon, ja to asi ukážem rukou. Celé toto územie sú parkovacie plochy. Takže myslím, že tá situácia je výrazne iná ako na terajšej železničnej stanici. A okrem toho, aby sme si povedali, tu je vytvorený priestor pre novú autobusovú stanicu. Ďakujem pekne. Na novej železničnej stanici. Tu je nová železničná stanica, ten vstupný portál, ktorý som spomínal. Ten most je Vrlíková, ne? Áno, z tej železničnej stanice pôjdu autá a všetci pôjdu nie na Vrlíkovú, ale na Klopotovského námostu. Prečo by tam išli, ak pôjdu do... Ale to je blbosť, aby šli po Prosím vás po jednom. Otázka, odpoveď. Skúsa byť slušný a... Pôjdu do podbrezí, tak určite pôjdu stále tam a chodia teraz, ako sa dá. Tak Dobre, ďakujem. Otázka, Barko, nech sa páči. Piaček. Prosím vás, venujem pozornosť rečníku. Čiastočne mi myšlienku ide pán Rolík, ale v podstate ide o to, že určite každý súhlasí s tým, že prekladka železničnej trate, vybudovanie novej železničnej stanice, autobusové a tak ďalej sú potrebné. Takisto je potrebný nový most. Otázka je, kde. Poďme sa na to pozrieť takým zdravým sedliackým rozumom a vlastne moja otázka je smerovaná na projektanta, či je možné v budúcnosti takto zmeniť projekt, respektíve uvažovať s touto variantou. Opravte ma, ale na Podbrezínach okoličné a tam v tých oblastiach žije okolo dobrá tretina obyvateľov mesta. Prečo neurobiť most niekde v tej časti, že by napríklad potom popri diaľnici a popri areáli prišli z tej strany na stanicu. Navyše by sa myslím aj strategická funkcia splnila, lebo v podstate dnes spája Podbrezíny a okoličné len jeden most. A iná cesta tam nie je, keď nerátame cez Háj a cez Žiar, alebo potom cez medzi Ivanovom a Porubou. Neviem, ja som tam na pár 10 minút už raz tvrdol, keď pred mostom bola havária a nedalo sa ísť ani tam, čiže vlastne toto by sa vyriešilo. A druhá vec, dnes je mesto rozdelené východo-západne. Je to vlastne štvorprudovko je roztrihnuté. Ak som si dobre urobil poznámky, tak zaťaženie toho Potockého bude výhľadové také, aké je dnes na privádzači. Čiže dôjde k rozštvrteniu mesta ešte severojužne. A ak je dnes centrum prázdne, neviem, či to prispieje k tomu, že bude budúcnosti pomôcť. Keď to budete otázku si síce kladli ako projektantovi, ale odpoviem ja ako investor. Samozrejme, investor rozhoduje, nie projektant. Projektant je platený od toho, čo mu investor povie. Je možno 20 spôsobov, kde ten most umiestniť. Každý spôsob bude nejakou skupinkou napadaný. Ja som tu jasne povedal, keď to bude, aj pán kolega rečník, predrečník povedal, keď to bude v ulici A, budú ulici A nespokojní. Povedia, dajte to do ulice B, dáme to do ulice B, bude viacej ľudí nespokojní. Všetko je možné, dokiaľ nie je postavené, to zmeniť. Otázka, kto to zaplatí. Ak ste dobre pozerali, a teda počúvali, tak ja som jasne hovoril, v akom štádiu sa nachádzame. My sme nachádzame v štádiu, že keď Európska únia odkladne štúdiu realizovateľnosti, povie, choďte do toho, tam my to ideme realizovať. Viete si predstaviť, že by ste si stavili svoj barák a ja by som vám povedal, že by bolo dobre, keby ste si prehodili kotolňu s kúpeľňou a že by ste to pomenili. Asi ťažko, asi ťažko. No aby to malo zmysel, ale my v tom zmysel nevidíme, pretože pokiaľ som aj čítal pozorne petíciu, kde bolo povedané, že občania, ktorí tú petíciu spísali teraz, tak v roku 2010 upozorňujú mesto. A mesto napriek tomu,
vydalo územné rozhodnutie, tak to nie je pravda, pretože územné rozhodnutie, som povedal, tu bolo podané v roku 2008 a pravoplatné v roku 2009. V 2011 sme mali dokumentáciu pre stavebné povolenie, ktorá bola schválená. Pán kolega toto hovorí, že to všetko blbosť. Asi sme všetci hlupáci. Tí, ktorí to projektovali, sú hlupáci, tí investori sú hlupáci a všetci na ministerstve dopravy, ktorí tú dokumentáciu sú schválili, sú hlupáci, len istí občania sú úžasné odborníci na všetko. Na futbal, na politiku a dokonca aj na stavebné práce a na všetko. Všetko, ďalšia otázka, čo sa hlasí. Najskôr dáma, vzadu máme mikrofón. Pani architektka, najskôr, potom pán Púry, potom... Dobre, no ja by som mohla viac otázok, začala by som... Pojedme, prosím. Dobre, teraz neviem, či ju smerujem vám ako vedeniu mesta alebo investorovi, lebo ako vidíte, držím v ruke plátok Mikuláš, ktorý vyšiel v 6. mesiaci tohto roku. Čo je to, prosím vás? Je to mesačník Mikuláš. Tak nie je plátok Mikuláš, ale mesačník mestský časy, ďakujem pekne. Tak, aby bolo jasné. Neviem. Ešte keď si sa predstavili, prosím vás. Mária Brdečková. Dobre, takže v tomto článku modernizácia železničnej tretej historickou príležitosťou pre Viktorský Mikuláš píše redakcia: investor s projektantom súhlasili s požiadavkou vedenia mesta, aby most cez Váh nebol určený pre chodcov. Je to z roku 2015, v ruke mám dokumentáciu z roku 2012, kde teda ten chodník ja vidím, ale informujete teda občanov mesta, že ste sa dohodli, že nebude určený pre chodcov, tak vás poprosím, aby ste sa vyjadrili. Áno, v tom čase to tak bolo, dneska je to trošku inak. Ak sa páči, ďalšia otázka. Rokovali, prepáčte. To, čo sme napísali, tak aj platí. Bola o tom reč, bola aj, môže to potvrdiť pán projektant, ktorý bol pri tých rokovaniach. Mali sme, ja som hovoril, 3 rokovania. Na jednom z nich bola toto prerokované, aby sme uľahčili vlastne celý projekt, tak sme znesli takúto požiadavku, ktorá bola v prvom momente priateľná. Následne sa niektoré skutočnosti zmenili, takže dneska už to nie je pravda. Môžeme to uvieť na pravú mieru v najbližšom vydaní, samozrejme. Ďakujem pekne. Druhá otázka? Dobre, ďalšia otázka by bola na pána Gabriša, ktorá dneska reprezentuje spoločnosť Doprava Projekt. Ja by som sa vás chcela opýtať, pán Gabriš. Mali sme možnosť vidieť stanovisko premostenia Váh, ktorý vydal Dopravou Projekt akciová spoločnosť na žiadosť mesta Viktorský Mikuláš. Vyjadrujete sa tu teda k dôležitosti toho prepojenia cez Belopotockého ulicu a smerom na južné mesto. Ja by som mala teda niekoľko otázok na vás a tá by bola, že aké číslo, koľko aut je výhľadovo určených priamo na železničnú a autobusovú stanicu. Vynímajúc južné mesto, vynímajúc všetky tieto návrhov, koľko proste návrhov respektíve autobusov. Aká doprava sa počíta na autobusovú a železničnú stanicu? Áno, otázka, nech sa páči, môžete to povedať. Takýto údaj momentálne nemáme. Taká etapizácia nie je v rámci dopravnej DNR spracovaná. Pokiaľ by takáto požiadavka bola, samozrejme to vieme rozdeliť, ale posudzovaný bol rok 2030, to znamená s plnou kapacitou južného mesta a s železničnou stanicou. To je ten cieľový stav a tie údaje, ktoré sú tam uvedené. Ďakujem, ďalšia otázka. Posledná. Tripoli. Nevedela som si. Nech sa páči, ďalšia otázka. Vedeli by ste teda ten údaj doplniť na žiadosť mňa ako zástupcu občanov, teda mňa by to zaujímalo, alebo vás to oficiálne musí požiadať mesto, alebo... Napíšte nám to, prosím vás, my to budeme opýtať. Ďakujem, ďalšia otázka. Dobre, ďalšia otázka je opäť na to stanovisko k premosteniu Váh. Vy sa tu vyjadrujete o Belopotockého ulici a moste v predĺžení ako o miestnej zbernej komunikácii
rámci kategórie MZ12/40, pričom ako ste dnes povedali, ten most bude mať 8 metrov alebo aj cesta. Ako ja môžem teda chápať tento údaj, ktorý vy tu uvádzate? Hej, je tam rozdiel 4 metre, ak dobre počítam? Ďakujem, povedť. Sú to dva jazdné prvý 3,5 metrové s odvodňovacími prúžkami pôdrubník a voľná šírka. To je ten údaj, čo som hovoril, to je tých 9 metrov. S tým, že tá kategória je dvojpruhová komunikácia takýmto spôsobom vedená. Neviem, čo ešte viacej k tomu dodať. Ďakujem, ďalšia otázka. No tá otázka je teda, že prečo by ste sa vlastne vyjadrovali ku komunikácii inej kategórie, ako je v podstate teraz navrhnutá? Ako ju navrhovala spoločnosť Reminga, ako máme knihu? To je tá istá, tej istej kategórie. To, čo